Dobre, vyriešila som problém. Už sa dá kresliť. No ale celé mi to tu zmazalo, takže musím začať od znova. Ty vole, to je škaredé. To veľké. Dobre, teraz vyfarbiť. Nie tým. Tak a tak. Tak, teraz ešte to obtiahnuť ako vždycky. Ne, takú farbu nechcem. Ježiš, tak toto nevyzerá moc najlepšie. No, tak to musím vymazať. Dobre. Znova to musím takto obťahovať a vyfarbovať a ja už tak neviem. Proste to musím takto rýchlo. Teraz čiernu farbu dám sa sem a proste musím takto rýchlo jednať. A to je to dobre. No, teraz je to nádhernejšie. Tak. Teraz ešte čiernu farbu. Podľa mňa je asi tento krajší, než ten predtým. No, ten chvost možno ne. Ten možno vymazať. Môžeme nakresliť nový. Musí byť väčší. No napríklad, aleluja. No dobre. Vyfarbiť takouto veľkosťou. Obtiahnuť. Tak. Čo to zase je? Dobre, takže takto vyzerá môj konečný výsledok. Ten problém som už vyriešila. Ale už som vám nechcela ukazovať, že ako to znova kreslím dookola. No tak tu mám konečný výsledok. Nádhera, počúvaj, nádhera. Tie ruky sa mi síce nepodarili, ale podľa mňa je to strašne krásny obrazok. Takže dajte like a odber a určite sa vidíme o ďalšieho videa. Do komentárov mi napíšte, či mám potom urobiť znova vzdušné, vodné alebo zemné. Dobre, tak ahojte.